Tento jahodový koláč je osobitý hneď z viacerých dôvodov. Jednak je to hrnčekový recept, čo je vždy podľa mňa výhodou, keď nemusíte vážiť. Okrem toho je to recept, v ktorom sa jahody dávajú priamo do cesta, teda nie len na servírovanie. Ak chcete, môžete to aj vynechať a spraviť len to základné cesto a jahody dáne na povrch. Ale mne výnimočne chutila práve tá kombinácia jahod v celom ceste. A tou treťou výnimočnosťou tohto koláča je, že do cesta samotného ide biela čokoláda a tá sa neskôr počas pečenia uvoľní a dodá tomu cestu, ktorá je tak na báze masla, fantastickú arómu a chuť, takže veľmi odporúčam vyskúšať. Takisto do tohto cesta sa spracováva nie len múka, ale krupica. Celkovo je to veľmi, veľmi chutná kombinácia chutí. Nakoniec dokončená vyšľahanou šľahačkou a našimi spomenutými jahodami. Na také zarovnanie chuti som ešte použila pri servirovaní takisto pomarančovú kôru, ktorú som postruhala na povrch naše vyšľahané šľahačky do tuha a takisto som použila trochu kokosu, ale to je vám ponechané, či to chcete vyskúšať alebo nie. Celkovo tieto kombinácie chutí fantasticky spolupasovali a to cesto tým práve pridaním múky a krupice bude mať trošku inú štruktúru, ako ho klasicky poznáte. Pevne verím však, že vám zachutí celý recept. Nájdete na www.recepty.sk. Dobrú chuť!